Nevzhľadné stánky na autobusovej stanici budú postupne miznúť. Ešte na konci roka 2019 prišiel nový vlastník autobusovej stanice, ktorý ju odkúpil od spoločnosti Arriva. Vedenie mesta s ním zároveň začalo komunikovať ohľadom budúcnosti autobusovej stanice. A jedna z týchto tém bola aj to, že zrovna v tejto časti, v ktorej sme, nie je to úplne výstavná časť autobusovej stanice, máme zrekonštruovanú autobusovú stanicu, veľmi príjemné čakáreň a celé odbavenie, ale tento exteriér v tejto časti je veľmi zlý. Tak sme sa s investorom rozprávali práve o tom, že bolo by vhodné toto riešiť, ale problémom tu bolo, že každý jeden stánok vlastnil niekto iný, sú to drobní súkromní vlastníci, ktorí teda mali svoje požiadavky. Investor od niektorých sa už mu podarilo odkúpiť tieto stánky a tie momentálne teraz ide zbúrať. To znamená, priestor sa nám postupne čistí, je plánovaný v podstate obnova a úprava tohto priestoru, ale podstatné je najprv dočistiť tento priestor od týchto stánkov, aby tu mohla byť, by som povedal, aj vonku v prírode oddychová zóna alebo čakacia zóna, kým teda čakajú na autobus. Začalo sa búraním šiestich stánkov. Keďže tieto stánky sú v podstate veľmi z ľahkej konštrukcie, tak nemá nejaký zásadný efekt ich rekonštruovať, ale je jednoduchšie v podstate postupne to obnoviť a urobiť úplne iný projekt. Ako dlho trvalo sa dohodnúť s týmito vlastníkmi? V podstate jeden kalendárny rok nám trvalo, kým sme sa dohodli. S niektorými ten proces bol rýchlejší, s niektorými dlhší, ale v zásade, keď to tak môžeme povedať, že od dňa, kedy sme začali rokovať, do dňa, kedy sme začali búrať, je jeden kalendárny rok. Treba brať samozrejme do úvahy aj legislatívny proces, ktorý musí prebiehať v tom. To znamená, že keď sa nejaká budova ide stavať alebo búrať, vždycky je to nejaký časový rámec, ktorý treba k tomu pridať. Alebo s ktorým treba počítať. Pre investora zostáva na vysporiadanie ešte 8 stánkov. Vedenie mesta verí, že investor bude úspešný a dohodne sa s jednotlivými vlastníkmi na tom, aby mohol pokračovať a upraviť priestor senickej autobusovej stanice. Ako dlho potrvá, než budú všetky stánky zbúrané, ešte nie je vôbec isté. Všetko bude závisieť od dohody investora s vlastníkmi budov. Na miestach po 6 zbúraných stánkoch zostane zatiaľ voľné priestranstvo. Na tom, ako bude okolie autobusovej stanice vyzerať, budú projektanti pracovať až po vysporiadaní všetkých stánkov. Prípadne, keby zostal len jeden, aby ho mohli zapracovať do projektu.